Kamaráti, priatelia, naši drahí a milí poslucháči, vítajte pri 91. epizódke nášho obľúbeného podcastu Spoza piva. Timo, vítam ťa na opačnej strane pri tvojom mikrofóne a inak musím za seba povedať, že už veľmi dlho si nepamätám víkend, kedy by som nevidel, že ani jeden zápas. A to či už naživo, keď si ešte povieme, že Košice hrali doma proti Komárnu, alebo nejaký v telke, keď už je teda rozbehnutá Premier League, začala Bundesliga. Ale ako sa hovorí, Bardejovský jarmok je iba raz do roka, takže nedá sa nič robiť a boli sme tam, boli sme spolu a viem, že vy ste na našom Instagrame teda nevideli nič z toho, ale my sme si to naozaj parádne užili, takže Timo, už si dospal, či ešte dospávaš? Vieš, ja som rozumel, že či povieš, že či som dospel že z toho jarmoku, ale myslím, dobre tvrdiť, že ani jedno nie je aktuálne pravda, ani nedospel. Je to tak, stretli sme sa opäť v krásnej zostave, v krásnom všetkom rozpoložení. Ja som ti ešte podaroval naše tričečka, ktoré čoskoro uvidíte na našej storke, lebo aj keď tie fotky sú také, že nie sú to tipy-topy, ale to nie je ani život. Proste musíme to brať tak, ako to ide s nami a už keď som to slovo povedal, tak už asi je jasné, že čo je na mojom tričku a síce je to one and only proste, lebo ja som proste, Mr. Proste. Sámko má s jeho krásnym sloganom dovidenia, do počutia a na zdravie, takže to uvidíte už keď počúvate túto epizódu, verím, že už v tejto chvíli viete nájsť na našom Instagrame nejaký popiščok a nebude to náhoda. Poď. Ja ti chcem veľmi pekne poďakovať za tento darček, pretože my sme teda sedeli hore na námestí na pivečku, aj s Naty, aj s rodičmi a tak ďalej a zrazu pribehol Timo, že mám pre teba prekvapenie, hovorím, že však si tu, nie, to stačí, A zrazu si vyťahol tú tašku, vyťahol si tieto dve trička a ja si hovorím, že cípánky, normálne, že bavili sme sa tu o tom, že raz niekedy budeme mať takéto trička a ty si to potom vyťahol, samozrejme potom celý večer sme v nich chodili oblečení, myslím si, že drvivá väčšina ľudí, ktoré nás videla, nechápala, o čo ide, ale my vieme veľmi dobre, o čo ide a veríme, že aj vy viete teda, o čo ide a chápete tento náš interný joke, takže mega, fakt skvelý darček. Hej, bolo to dobré a nebolo to len tak, rodilo sa to naozaj krvopotne a ťažko, ale to by som nebol ja, keby som neriešil všetko na poslednú chvíľu, čiže aj to bola súčasť týchto riešení. Tak či onak, nebolo to len tak pre nič za nič, alebo takto. Musíme proste vám oznámiť jednu veľmi dôležitú informáciu, drahý kolektív, a síce, že podcast Spoza piva len pred pár dňami oslavil 2-ročnicu, 2 ročky, normálne hovorím a mi preteká telom taká spokojnosť, až sa mi slzy do očí tlačia úplne reálne, že čo sme si povedali a kde sme dnes 2 roky od založenia podcastu, takže ďakujeme hlavne vám, na začiatok sa opúšťame, to vôbec nevadí, máme na to podľa mňa plné právo, ďakujem tebe Sámko, ďakujem vám, že nás počúvate, ďakujem našim sponzorom Areonu Sportnetu, čo skoro možno aj ďalším sponzorom, ktorých určite budeme informovať. Ale je to podľa mňa fucking jízda a sa teším, že kam bude tá jízda ešte pokračovať. Naozaj, keď si povieme, že už 2 roky to ťaháme, aj keď zo začiatku to bolo menej pravidelné, ale stihli sme vydať viac ako 90 epizód, či už od nás doma, alebo v štúdiu, alebo sme to nahrávali niekde na výletoch. Máme za sebou x spoza piva tripov, stretnutí s hosťami, hosťovských epizód ako takých a naozaj môžeme teraz sľubiť to, že sa nechystáme končiť a budeme pokračovať ďalej. Máme pre vás prichystaných veľa noviniek, ktoré verím, že výjdu. A keďže sa všetky ligy len teraz rozbiehajú, tak teraz na to bude ten najkrajší čas a priestor a všetko vám budeme v dostatočnom predstihu hovoriť. Ale presne tak, ako si povedal aj ty, Timo, ja tebe tiež chcem poďakovať, keďže vieme, že nie všetky týždne sú ideálne nahrávanie, niekedy príde choroba, niekedy sme odcestovaní, niekedy sa ti nechce, mne nechce, ale čo všetko nás to spája, tak je to nedeľné / pondelkové nahrávanie, že si nájdeme čas, že si pokecáme na tému futbal, ktorý obaja milujeme a myslím si, že to je na tomto najkrajšie. A čo je ešte krajšie a viem, že to tak je, že nás počúvate, že vás to baví. Pre nás je toto, to čo nás poháňa dopredu, pokračovať v tomto našom takom malom hobby, takže kamaráti, áno, ďakujeme vám a ďakujeme aj našim sponzorom, našim partnerom, takže toľko asi opúšťačka na úvod. Myslím, že sme teraz krásne robili taký ten, že každý by čakal, že na koniec odpúšťačku už by to vypol epizódu a teraz až teraz vlastne začíname, čiže sme vás dobre trošku zamotali. Aj keď nie, tak máme z toho minimálne takúto internú radosť, veríme, že to zdieľate s nami minimálne tí, ktorí ste naši pravidelní poslucháči a kamaráti. Ale poďme na vec, to si málo kedy môžem povedať, lebo my veľakrát sa bavíme o veciach, ktoré si povieme, že nie je o čom a zároveň nie je o čom, to je výhoda podcastu Spoza piva. O čom však je, a síce mne to vôbec nedochádza, že slovenský klub je krôčik od teda
základnej fázy Ligy majstrov. Stále sa mi tomu nechce poriadne veriť. Nie, že by som nemal dôveru v Slovan Bratislava, to nie, alebo možno trošku áno, to je otázne, ale že toto sme tu naozaj veľmi dlho nemali. Slovensko patrí aj štatisticky k jednej z krajín, ktorá najdlhšie čaká na účasť, teda v hlavnej fáze, keďže vieme, že skupinová fáza ako taká už nebude prebiehať v Lige majstrov a že trošku sa ten koncept mení, takže ja sa veľmi teším na to, čo môže priniesť stredajší zápas Slovanu v odvete proti Midtjyllandu. Vieme, že je to dánsky klub, ktorý má naozaj skvelé zázemie, taktiež majú ten scouting, vieme, že majú hráčov, ktorých popredávali za desiatky miliónov eur, hralo tam naozaj veľa zaujímavých hráčov, takže ja som osobne prekvapený, že vôbec Slovan tam hral, že na remisku, že 1-1, to som bol veľmi prekvapený a ja som vo veľkom očakávaní a toho sa najviac bojím, že keď si v slovenskom športe ako takom dosiahol už veľa, si povieš, už sme tam, vtedy to praskne. Snaď by som sa mýlil. No aby sme boli úplne korektní, ja som normálne cítil z teba, jak ti ide do úst to, že do skupinovej fázy, ale je to zaužívané. Od tohto roku sa to teda volá ligová fáza a už som videl niekoľko, že no, však už sa to naučte, je to ligová fáza, dajte nám čas, my si zvykneme, hoci kto to je. A keď niekto povie skupinová fáza, všetci vieme, o čo ide, aj keď ten formát teda bude iný. No a presne tak, ako si povedal, Midtjylland je jeden podľa mňa z takých najzdravších menších klubov v Európe, keď už ten scouting si povedal, predaj hráčov, obrovské príjmy práve z týchto aktivít. No a toto všetko má Midtjylland a Slovan má patrona, tak je asi to vyrovnané do tej odvety. Všetci čakáme, ako to dopadne. Ale ja som si, a myslím si, že ani nie som, že sám, ja som si hovoril, že akýkoľvek výsledok takáže jednogólová prehra Slovanu by bola fajn. Že proste dá im to ešte dobré ako keby vyhliadky do tej odvety, pretože kto hovoril, alebo kto mal ten názor, že Slovan išiel od toho ako favorit, alebo že to bolo 50-50, ako v prípade Ružomberku, čo sa teda o tom hovorilo, tak s tým som nemohol súhlasiť. Midtjylland je obrovský favorit tohto dvojzápasu a ten výsledok z vonkajšieho zápasu 1-1 je fantastický. Aj keď teraz teda silneli po tom zápase hlasy, že mohlo byť 1-0, mohli vyhrať, že ten gól na konci už nemusel prísť vyrovnávajúci. Povedzme si, že koľko mal Midtjylland šanci, koľko tyčiek trafil, koľko šanci zahodil, takže naozaj tento výsledok si myslím, že dáva Slovanu fantastické vyhliadky do tej odvety a no naozaj by to bolo prekvapenie, keby tam bol Slovan, keď si teda povieme, že niekoľko prestupových období, okrem teda tohto do minulosti teda nebolo ideálnych, fanúšikovia neboli spokojní, stále tam chýbal nejaký ten taký, že väčší nákup, aby to neboli len nejaké hosťovačky s opciou, no ale tentokrát naozaj ten Slovan posilnil, sľúbil to, teda splnil to, čo sľúbil svojim fanúšikom, no a ja som veľmi zvedavý, ako to dopadne a ja nemám asi až také veľké oči, ja nechcem byť potom sklamaný a chcem byť realista. Ale verím teda, že sa to Slovanu podarí, verím tomu, že ukope ten postup a budeme sa tešiť z toho, že jednak akože prídu nemalé financie do toho klubu, ale jednak najmä to, že aké týmy môžu prísť hrať potom do Bratislavy a naozaj to by bolo skvelé. Jasné, že vieš, že my si z toho Slovanu robíme srandu tak ako všetci, zároveň Lopatič stále pridáva nejaké zaujímavé veci ohľadom toho patronového fungovania, tak jasné, že my z toho máme my máme z toho taký interný joke, ale z môjho pohľadu si určite myslím, že Slovan, my sa na to možno tak pozeráme, že nemá možno takéto najzdravšie fungovanie a že ak tam funguje. Mne sa napríklad musím páčiť, na poslednú dobu fakt páči to, že Slovan trošku prešiel na tú novú ideológiu toho, že čoraz viac pozerám, že tam prevládajú hráči, ktorí sú proste Slováci, slovenskí, čo je pekné, nie že by som ja bol teraz nejaký tak silný národovec a bol nejaký proti homofób, proti iným národom, to vôbec. Skôr to chápeme, jak to myslíme, že zameriavajú sa na to, aby dávali priestor slovenským hráčom, keďže ide o slovenský najznámejší klub. Takže ja som veľmi zdavý, že ako to odveta dopadne. Podobne ako ty, nemám asi veľké oči, lebo tým, že som už povedal x krát, že ak Slovanu nechovám žiadnu emóciu, ak by postupili, bol by som mega rád, ak nie, určite by som kvôli tomu neplakal do vankuša, čiže držím palce Slovanu na to, aby dojezol do Bratislavy a na Slovensko teda ligomajstrový futbal, ak nie, tak vieme, že z toho bude ten európsko-ligový, ktorý tiež dokáže priniesť zaujímavé zápasy, takže musím povedať, že už asi nie je teraz na mieste robiť si zo Slovana srandu, pretože dosiahol vec, ktorá sa nepodarila kvantum klubov na Slovensku viac ako 10 rokov, čiže Slovan, poďme do toho.
Spoza piva vzniká aj vďaka nášmu partnerovi, pracovnej agentúre Areon, ktorá prináša ľuďom príležitosti uplatniť sa v Nemecku v prestížnych spoločnostiach, a to aj bez znalosti cudzieho jazyka. Dobre, poďme teda na tú druhú kapitolu, ktorá sa nám naskytá, keď hovoríme o slovenských kluboch v pohárovej Európe, a je to teda Ružomberok. A ja už som tak trošku teda načrtol, že pred tým dvojzápasom playoff o konferenčnú ligu veľa som naozaj čítal tých názorov, že je to 50-50 a len ma to tak utvrdilo v tom, že naozaj, že Ružomberok má dobrú šancu na to, aby to ukopal, aj keď si povie, že FC Noach, toto je nejaký arménsky tím, čo som čítal, vznikol pred 7 rokmi, čiže keď si povieme, že nejaké FC Košice, ktoré naozaj tiež vzniklo len pred pár rokmi, by malo túto sezónu kopať play-off konferenčnej ligy, tak si poviem, že mega. A práve asi o tom to je, že viac chcú a sú viac takí draví a možno je to aj o tom, že aj určite je to teda o tom, že Ružomberok nestrieľa góly. Ja som si to naschvál pozrel, samozrejme majú za sebou teda 7 zápasov, z toho naposledy dali gól v tom zápase prvom proti Tobolu a to je jediný zápas, v ktorom sa strelecky presadili, keďže vieme, že v tej odvete proti Hajduku Splici Hajduk dal sám vlastný gól a kvôli tomu aj nakoniec vypadol. Proti Trabzonu sa Ružomberok nedokázal presadiť, no a takisto v tom prvom zápase proti Noahu nedokázal streliť gól. A nie je to len o tom, že nedokáže streliť gól, ale tých šancí vpredu je podľa mňa, že prach bídne málo, jak by povedali Česi, bratia Česi. Takže ak hovoríme o tom, že Slovan má šancu a má dobré vyhliadky na postup, tak za mňa akékoľvek diskusie o tom, či Ružomberok dokáže doma streliť 3 góly alebo nie, podľa mňa toto musí preč zo stola, lebo to je taká fantázia, že skús ma svedčiť o opaku, ale myslím si, že máš veľmi podobný názor. Presvedčať určite nejdem, pretože ja sa zase zaradím do tej takej keby ovečkovskej linie toho, že ako to na Slovensku v tých športových kluboch a výkonoch chodí, že Ružomberok mal proti sebe Trabzon. Boli sme na zápase v Ružomberku, ako hral Ružomberok s Trabzonom, naozaj podali brutálny výkon. Videli sme, ako hral Ružomberok v Hajduku Split, hej, že sa nezľakol, hral bojovne, aj keď Hajduk samozrejme teraz sa vie, že mal šance, blablabla. Proste Ružomberok naozaj hral do krvi a do mesa za to, aby nejakým spôsobom ukopali ten postup, ale ten Noah to bol to akože ja vôbec som nerozumel, ale to presne mi nahrával do tej teórie mojej, že ako náhle je ten super kvázi pre teba, lebo s tým silným superom nemáš kvázi čo stratiť, ideš bomby a uvidíš, nevidie. Ako náhle ten super možno pre teba hrateľnejší, alebo si povieš, no okej, to by možno šlo, veď len sa nemôžeme zľaknúť, neviem čo, a vtedy proste neurobili nič, naozaj Ružomberok v tom zápase extrémne laxný. Ale ten futbal bol extrémne pomalý. Ja nechcem z toho robiť, ja viem, že teraz sa nedajú očakávať od Ružomberka po pár zápasoch teraz výkony, neviem aké, to vôbec nechcem povedať, ale nemusíš byť Real Madrid, aby si vedel hrať nejaký dravý, akčný futbal, ktorý je rýchly na posun, na nejaký vývoj akcie a tak ďalej. To Ružomberok vôbec neukázal, ako si povedal, im góly veľmi nevoňajú, žiaľ Bohu, a ja som myslel, že keď Noah dal jeden, potom tam vypadla elektrika, to tiež geniálna vec, tak že to skončí 1-0 a bude celkom oka, no tak maximálne vieš čo, jak sa hovorí, vieš, akože, no, lyžu z ryžu, že dostali ďalšie 2 góly v závere zápasu, nezvládli ten záver 3-0, pri ich aktuálnom streleckom prachu je extrémne ťažké dať 3 góly, ja v to verím a čo som ešte radšej, poviem to na rovinu úplne otvorene, že ak by Ružomberok dal tie 3 góly, jedno šťastie, že im doprajem to, že budú skupinovú fázu hrať v Košiciach, nie v Ružomberku, na tom štadióne, ktorý si podľa mňa nezaslúži, aby bol vypredaný, lebo nezaslúžia si zahraniční hostia vidieť to, že ako na Slovensku funguje klub, ktorý je v skupinovej fáze konferenčnej ligy, takže to je vec, ktorú možno niektorí ste vedeli, niektorí nie, teda ak by Ružomberok dokázal teda ešte otočiť vo štvrtok nepriaznivý trojgólový manko proti Noahu, tak by hral skupinovú fázu v Košičkoch, takže to je zatiaľ ale vo hviezdach, lebo za mňa je extrémne ťažké, aby to dokázali ukopať, aj keď Noah podľa mňa tiež z ich strany to bol výkon, ktorý, vieš, to im mohol im výsť zápas, teraz im zápas výsť nemusí, vieš, tam môže byť, tam môžu prísť góly z rohov, tam môžu prísť góly z rôznych situácií, na ktoré možno nebude ten tým pripravený, alebo nebude vedieť zareagovať, nebude sa možno vedieť nejak psychicky dať dokopy, pokiaľ by Ružomberok dokázal rýchlo streliť aspoň kontaktný gól, tak verím, že vtedy by mal šancu, lebo ak by zapol, možno to, že budú hrať doma, im môže nejakým spôsobom pomôcť, ale to už nechajme na štvrtkový priamy prenos.
Verím, že to nepopletiem, ale ešte sa vrátim k tým štadiónom, že je to tak teda, že prvé, druhé predkolo je akceptovateľný aj štadión druhej kategórie, pre tretie predkolo a playoff ešte môže byť teda aj ten ružomberský štadión tretie kategórie, ale potom pre tú skupinovú fázu už tam musí byť štadión štvrtej kategórie, ktorý má minimálne kapacitu 8 000 divákov, je tam mixzóna, rôzne ďalšie teda vybavenia, ktoré ten ružomberský štadión absolútne žiadnym spôsobom neponúka a preto teda je už teda jasné, áno, ako si povedal, že by hrali v Košiciach, čo by bolo skvelé, lebo my by sme tu mali naozaj európsky futbal ako na dlani, ale ja akože nie, a podľa mňa ani akože vizuálne, hej, sa nemôžeme o tom baviť. Bodaj by som sa mýlil, bodaj by naozaj, že by tam bola nejaká dráma, ale stačí, že no ak tam príde, zasuší jeden gólik a je ako vymaľované jak na skle, takže necháme sa prekvapiť. Veľmi sa teším na ten zápas. Dúfam, že budem sklamaný. A možno ešte jednu tému, ktorú ty už si teraz spomenul, mňa by zaujímalo, že do akej miery dokázal ten záver zápasu ovplyvniť ten výpadok a tá 20-minútová prestávka, ktorá prišla naozaj, že jednak, že kde to sme, na nejakej dzedzine, že ti tam vypadne prúd a zrazu teraz nevidíš ani hráčov a potom, keď si to vlastne spojíš s tým naozaj, že veľmi slabým záverom a 2 rýchlymi inkasovanými gólmi v závere zápasu, takže do akej miery možno toto mohlo ovplyvniť ten vývoj? No, tak ja som si osobne myslel, že Ružomberok to naozaj dokáže ukopať, prípadne, že práve to, že sa nehralo niekoľko minút a nejaký čas, tak možno to práve, že by im mohlo pomôcť sa trošku vymaniť z toho, že naozaj sa v tom zápase nevedeli nájsť a že si povedali chlapci, proste ideme bomby. No na to neprišlo. Ja hovorím to, že ja teraz nechcem robiť mudrovačky za to, že hral Ružomberok, hral aktuálne, to je jeho 4. super v európskych pohároch, ak sa nemýlim, hej, bol to Tobol, bol to Trabzon, bol to Hajduk, teraz to je tento Noa. Takže je to 4. super za ostatných naozaj x rokov v rámci európskych pohároch, takže aj týmy, pozrieme si ružomberský káder, vždy budem hovoriť, že majú perfektný tím plný slovenských mladých hráčov, perspektívnych, ktorí sú univerzáli, ktorí vedia zahrať dobre, majú skvelého brankára, Frúva Chalta, ahoj. Ale samozrejme, Tomáš tiež prevedol niekoľko skvelých zakrokov, ktoré udržali Ružomberok ešte od toho väčšieho náskoku nejakého, ktorý mohol Noax alebo iné týmy zobrať si v tých zápasoch. Čiže netreba čakať od nich teraz, že neviem, ako sa zachovajú, lebo my tu tak v očiach vidíme, že to oni muša, však sú tam a co takí Arméni, vieš. A chod do Česka a povedz Ružomberok. Nikto nevie, čo je Ružomberok ani v Česku, ani v Maďarsku, ani neviem kde. Chápeš, že proste Ružomberok je taký malý klub kvázi v tom európskom meradle, čiže nemôžeme očakávať od nich. Keby to bol Slovan, aby hral takto s Noám, tak si povieš, tak sakra, písek, to nie je dobre. Ale tento Ružomberok robí, čo môže, minimálne na ihrisku. Je to vidieť, že nedá sa čakať výkon, ktorý by možno ich posunul do tej fázy skupinovej, ale ja verím, že minimálne, aj keby im to nemalo výsť, tak verím, že sa bude dať aspoň na to viac pozerať a určite budú hrať aktívnejšie ako či pred tou výpadkou energie, či potom výpadkou energie, lebo tak či onak bolo, neviem, ja som mal pocit, že aj im trošku vypadli poistky potom v tom závere zápasu, ale hovorím, tam sa čakať nedá veľa asi. Môžeme to asi ukončiť tak, že ako Ružomberku, tak Slovanu mega držíme palce, veď reprezentujú Slovensko a našu Nike ligu, takže veríme v oba tieto postupy. No ale tým, že už máme pokročilý čas a ešte stále prebieha prestupové leto, tak chcel by som otvoriť ešte jednu tému a možno 2, ak stihneme, uvidíme. Ale je to téma Sebo Koša, náš jeden z prvých hostí, ktorých sme tu vôbec mali v podcaste a určite si vypočujte tú epizódku s ním, lebo ja ju mám veľmi rád. Na Sebo Koša prestúpil z Trnavy do druholigovej Zaragozy, ktorá si ho teda vyskautovala, vyhliadla, zobrala, kúpila a teda nie je tajomstvom, že Zaragoza plánuje postúpiť naspäť do La Ligy, do prvej ligy, a z čoho by následne mohla profitovať aj Trnava, takže myslím si, že win-win situácia, alebo win-win-win situácia ako pre kluby, tak aj pre seba. A verím tomu, že bude mať svoje miesto v zostave a že mu teda tento angažman vyjde. A bola to naozaj správa, ktorá ma veľmi veľkým spôsobom, nie že prekvapila, potešila. Lepšie slovo je potešila, pretože asi prekvapila nie, lebo tam sme očakávali teda, že ten prestup príde skôr či neskôr. A teda prišiel teraz, myslím si, že načasovanie môže byť, stále je to mladý hráč, takže veľmi sa z toho teším. No za mňa to bol popravde veľmi prekvapivý prestup v rámci výberu klubu, nie v rámci toho, že prestúpil, lebo to som naozaj čakal, kedy teda príde k tomuto odchodu z Trnavy. A ja som akože mega prekvapený, lebo ja som nečakal som druhú španielsku ligu, ale musím povedať, že za mňa je to veľmi taký zaujímavý a taký
premyslený clever move, lebo naozaj Zaragoza má ten potenciál na to hrať tú La Ligu, alebo teda chce, teda patrí to minimálne k primárnym plánom toho klubu, aby sa vrátil medzi tú elitu, kde vieme, že fungoval. Tak ja verím, že tam bude priestor minimálne na tú herné vyťaženie. Vieme, že španielská druhá liga tiež prináša kvalitu. Dovolím tvrdiť, že určite podstatne vyššiu než aj naša liga, čiže základ je, nech sebe ostane zdravý a nech hráva, samozrejme každý zápas full 90 minutes a nech je hlavne on spokojný aj výkonnostne, ale aj takto nejak pohodovo. Verím, že možno čo skoro príde čas, aby sme trošku dali možno taký recap trošku so Sebkom, podebatovali o tom, aký je ten život tam, aký je ten futbal a aká je tam tá vývala vida loka, takže toľko prvá ešte prestupová vec, ktorú máme sebo, držíme palce a makaj. Ja sa musím vrátiť k tomu, že ty si dal do jedného súvetia, že Slovenskú ligu a druhú Španielsku. Kamoško, ty fakt ešte si nedospal ten jarmuk podľa mňa. Bože, no a čo? Však ako teraz sa nebudeme, vieš, nemôžeme takto hovoriť rovno, vieš, musíme to trošku zaobáliť, že ale nie. Určite to prináša veľkú kvalitu, takže opakujem 18. krát sebo, drž sa a verím, že sa vidíme. Poďme na druhú prestupovú vec, ktorá ešte nie je zhotovená, ani reálna, ani zrealizovateľná zatiaľ, ale všetko nasvedčuje tomu, že by tak mohlo byť. Ale síce my sme tu už spomínali pred pár týždňami tému Milana Škriňara a jeho potenciálneho odchodu z PSG. Podľa médií, podľa respektíve toho, čo je k dispozícii, on z Parížu plánovať odísť neplánuje, ja už fakt nerozpatý. Ale objavujú sa špekulácie, respektíve ktoré sú že potvrdené faktom, že napríklad nebol ani na súpiske a to bolo rozhodnutie trénera Paríža, ktorý ho vynechal z ligovej súpisky a podľa mňa toto je jeden z najjasnejších dôkazov toho, že jeho kariéra, respektíve jeho miesto v týme Paríža je obsadené a zrátané a tým, že zase nepoberá najnižší plat, mohla by byť cesta riešenie by mohla byť cesta preč. Zaujíma ma napríklad aj Bayern, ktorý v lete kúpil taktiež stredného brancu z Stuttgartu, hej, bol to Hiroki Ito, skvelý hráči, ktorý sa však zranil dosť nešťastne na dlhšiu dobu. Bayern bude zháňať náhradu, keďže je tam Dyer, Upamecano, Kim Min-jae, samozrejme hráči, na ktorých sa nedá spoľahnúť na 200%. Bola by to pecka za mňa, lebo vieme, že Škriňar má svoju kvalitu veľmi vysokú, je to taký ten líderský typ hráča a pokiaľ by sa on rozhodol ostať v Paríži, napriek tomu, že by vedel, že hrať nebude, tak to by bolo pre mňa obrovské sklamanie. Keď ti štvrtý najlepšie platený hráč v lige nie je ani že na lavičke, ale je teda ako zdravý hráč na tribúne a je to rozhodnutie trénera, tak je to podľa mňa jediný taký spôsob toho, ako ukázať, že si dostupný na prestup. Samozrejme vieme, že má ešte niekoľkoročný kontrakt v Paríži, ale vie sa teda aj o tom, že hľadá si možno nové pôsobisko a ťažko teraz to asi povedať, že či chce, alebo či by rád dostal. Niekoľko týždňov dozadu sa teda Milan vyjadril, že by veľmi rád dostal v Paríži, že sa mu tam aj s rodinou páči. Teraz sa teda hovorilo o tom, že to, že nebude ani ako náhradník na lavičke, bolo z časti aj jeho rozhodnutie. Takže ešte akože jasné, je pár dní, je nejaký čas urobiť ešte nejaký ten prestup, ale také tie prestupy na poslednú chvíľu, ja z nich nikdy nemám akože dobrý pocit. Ale budeme mu držať palce určite, aby to vyšlo, ten Bayern by bol akože mega. Mať Slováka v Bayerne, veď to je podľa mňa sen pre teba, že ty by si nespal týždeň. A určite je Milan typ hráča, ktorý na to má. On má na to, aby aj nastupoval v Paríži, ale pokiaľ tam je proti tebe nejak viacero síl, alebo nevieš sa možno tam presadiť, nemáš, nejaký najlepší vzťah s trénerom, tak možno namiesto toho, aby si tam s tým bojoval, tak asi je najlepšie zmeniť to pôsobisko. Ale na to asi, aby ho zmenil, tak tie platové podmienky musia ísť dole. Neverím tomu, že niekto za neho zaplatí toľko, čo mu platí aktuálne Paríž. A takže asi tak. No ale necháme sa prekvapiť, jasné, máme ešte pár dní do konca prestupového obdobia, nie som si úplne istý, tak viem, že Premier League je do 30. augusta, nie som si úplne istý, ako to je vo Francúzsku, ale nemyslím si, že to bude o mnoho dlhšie. No, tam ešte maximálne dodať k tomu to, že ty z toho klubu, keď si hráč naozaj také kvality ako Milan, že vždy môžeš odísť buď z toho dôvodu, že naozaj môže byť dobrý, ale ako si povedal, nesadne si s trénerom, nesadne si s koncepciou, je tam nejaká iná ideológia, odchádzaš. Napriek tomu bolo na Milana aj kvantum kritiky od francúzskych novinárov, ktorí proste sa dlhodobo držali názoru, že nemá na to tam hrať, že je pomalý, že má zlé rozhodnutia vo vzduchu a tak ďalej. S týmto zase ja súhlasiť nebudem a to nie je len preto, že som zaujatý v rámci slovenskej spolunárodnosti, ale
Bayern sa, podľa mňa osobne môj tip je, že Bayern sa usiluje na 100% získať skôr Jonathana Taha z Leverkusenu. Vieme, že vedenie Leverkusenu si nevie predstaviť jeho odchod, keďže je to naozaj opora, je to jeden z kapitánov a hráč, ktorý by mal viesť ten Leverkusen, ktorý i teraz vstupuje do tej sezóny po majstrovskej ako taký naozaj veľkoklub. A osobne si myslím, že pokiaľ sa Bayernu nepodarí žiadnych okolností dostať Taha, tak budú usilovať o hosťovanie Škriňara s prípadnou opciou alebo s nejakou takou alternatívou. Vieme, že Bayern nerad platí hráčom veľké peniaze, veľké v zmysle toho, ako zarábajú v Paríži napríklad, takže to ešte bude zaujímavá kauza, ale aktuálne pre mňa je preto šanca, že Škriňar pôjde do Bayernu možno tak 15%, vzhľadom na tie okolnosti, ktoré sú okolo neho aj Bayernu, takže asi tak. No. No a hlavne Bayern nie je jediný tým, s ktorým sa jeho meno spája, je tam ešte Juventus a presne oba tie, akože ak by malo ísť o nejaký prestup, tak by to malo byť iba hosťovanie s tým, že časť jeho platu platil práve Paríž, takže pre nich by to bol win kvôli tomu, že by nemuseli platiť celý ten plat. No ale ako hovorím, aj tak by to muselo byť menej, ako zarába aktuálne v Paríži, inak si to neviem predstaviť. Kámo, ale on keby išiel do Juventusu, podľa mňa by zhorel, lebo to... Viem, že bola pred pár rokmi kauza, že neviem, či náhodou sa to stalo, že či jeho manželka alebo nejaký jeho človek blízky jemu napísal na Instagram niečo v zmysle, že Juve merda Juve, vieme, čo to znamená v talianskom preklade, a že Juventus nikdy a niečo na tento štýl to naozaj bolo, nepamätám si presne, ale viem, že vtedy to bolo, že aj teraz, keď si pozrieš nejaké stránky, ktoré píšu presne o tejto špekulácii, a keď sú to talianske stránky, že Škriňar, tutto mercato, toto transfer, Juventus, komentáre si pozri, merda Škriňar, merda Inter. Oni sú, vieme, že keď sa teraz klub rozhodne a strany sa dohodnú, tak fanúšikovia si nespravia nič a že už boli nie také prestupy v histórii, ale toto by podľa mňa bol, lebo vieme, že Škriňar bol kapitán Interu, bol líder Interu, vieme, že aká je stále medzi Interom a Juventusom obrovská rivalita, čiže za mňa by to bol prestup, ktorý by veľmi rozvíril vody a pozrel by som si, toto by bol riadny ohník talianskeho typu. No ako privítanie by asi dostal určite ohnivé, tak na tom sa môžeme zhodnúť. Necháme sa prekvapiť, ako dopadne táto saga Škriňar a mám pocit, že pomaly každý rok je tá saga otvorená, uvidíme, že či sa bude otvárať aj naďalej. Ale myslím si, že sme krásne naplnili túto našu epizódku, v ktorej sme aj oslávili takto priamo, nepriamo naše 2 roky fungovania, za ktoré ti ešte raz ďakujem a ďakujem vám všetkým, ktorí ste nás dopočúvali aj až do tohto momentu, aj túto epizódku. Takže kamaráti, ako mi Timo ukazuje do kamerky tričko proste, tak nám proste nezabudnite hodiť follow na náš Instagram a na Spotify a na všetky ďalšie platformy, kde nás počúvate. Aj spolu s nejakým hodnotením, keď dostanete, alebo keď získate nejakých 12 sekúnd čas na to, aby ste ho tam vyklikali, odklikali. Za čo vám budeme veľmi, veľmi vďační. No a verím tomu, že o týždeň sa už opäť budeme počuť aj s hosťom, že si dáme hosťovskú epizódku, ak všetko vidia, ako má. A budeme sa na vás tešiť. A opäť sa prihlasíme v pondelok v zvyčajnom čase, niekedy od rána od 8 alebo niekedy večer o 8, podľa toho, jak nám to vyjde. Kamaráti, krásny deň, krásny týždeň, krásny večer, dovidenia, do počutia a na zdravie.